Keďže sa často máme problém vykecať, dali sme si limit do 5 minút. Z misky si vytiahneme tému a kecáme. Sledujete Small Talks alebo Malé povedačky. Ide takéto lietadlo, priatelia. Takéto lietadlo. Poďme spolu lietať. Ahojte, sme pri ďalšom Small Talksu. Dnes sme... Small Talksu, ty volá. Dnes sme v takomto krásnom prostredíčku. Možno vybehne nejaký had. Tu idete losovať. Ja držím, sorry, že losuje. Ja? Takú časomieru provizornú dnes. Dobre, tak ja som si vybral tu nejaký tému. Môžem dať? No. Štart. Môžeš dať? Nejakú otázka. Tému? Máte rovnaký humor? Ja milujem tie momenty, kedy my niečo teda extra, ja niečo poviem a teraz vyzerá to asi tak, že tada, a Marek sa zarehoce a Sára, že chalani, ja tomu vôbec nerozumiem. Predsa len rok v kapele je nie. Nedostatočný. Upresni to. To nie je, že nerozumiem, ale ja tomuto humoru vôbec nerozumiem. Tak. A to je ktorý, že tento humor? Definuj, že ktorý je to, že... Nie, lebo tomu... je rozdiel povedať, že nerozumiem, čiže nepochopíš vtip, že vlastne ako to je myslené. Ja to pochopím, ale mne to proste niekedy nepríde. Podľa mňa ty to nepochopíš, ale je ti blbé povedať, že nechápem to, tak rovno povieš, že ja tomuto humoru nerozumiem. Či? Ja ho nefilujem. No, to je otázka, ale to by sme teda mali zanalyzovať, že čo je aký humor? Že teda, aké tu máme kategórie humoru? A kto aké používa? Ale otázka teda je, že máte rovnaký humor, podľa mňa... Ja si myslím, že aj áno, a niekedy aj nie, logicky. Áno, asi tak je to. Že, hej. Že niekedy naozaj ako vravíš, že sa zasmiete vy dvaja na tom, lebo však predsa sa poznáte dlhšie a máte možno podobnejší ten štýl humoru. Ale podľa mňa deje sa aj to, že sa aj ja častokrát zasmiem na vašich vtipoch zase, aby sme úplne to tu nebrali. A toto ma inak úplne fascinuje, že naozaj niekedy poviem, naozaj, že podľa mňa dobrý vtip, Sara sa nezasmie. Niekedy sa zasmie, niekedy sa nezasmie. Potom poviem taký, že veľmi priemerný blbý fórik a Sara niekedy zostane, že a niekedy sa fakt, že zasmie. A niekedy poviem už takú blbosť, že už sám sa zasmiem sám k sebe zo súcitu, že dobre, tak už som povedal vtip, tak sa aspoň zasmiem. A Sára, že... A zostane sa takto rehotať. A ja som z toho vykolajený. Lebo ja som myslel, že raz je to, že si myslím, že si náročná na humor a zrazu proste dám úplnú blbosť a ty sa tak schúti na tom zasmieš. Ono aj závisí, že či nie je náhodou, že 3 hodiny ráno. Jasné, točíme niekde na Malorke na jednej nohe, je nám zima a do toho niekto povie najtrapnejší fór na svete a tí ostatní tak už iba, že vlastne im je to smiešné, lebo sú unavení. Takže to je taký, ani nie že humor zo súcitu, ale humor z únavy. Veď to poznáte. A je niekedy vtipné vám niečo, keď poviem? Lebo stále rozoberám, že vy a keď niečo poviete, ale... Aj na mňa sa smiejete niekedy, že poviem niečo? Skôr si vtipná ty sama o sebe. Vieš, že sa smejeme na tebe doslova. Nie, je vtipná. Práve, že podľa mňa preto sme tak radi, že máme Sáru v kapele, lebo podľa mňa ty si vtipná. A podľa mňa máš ten náš humor. Ja si, to tak predstavujem, že čo to znamená, že keď povieš niečo a ako to vyzerá, čo to je za typ a štýl humoru. Minule som vám to hovorila, že už pri svojich kamarátoch niekedy mám pocit, že dávam váš štýl humoru. Neviem ho teraz presne povedať, že presne, že ktorý je že by sme už mali konkrétny, ten... ale že niekedy podobný? Presne mám také, že rovnaký. Tá hra so slovami, hej? Že to teraz momentálne sme tak riešili, že hej, humor že... založenia... A špičia mi trčky! A Sára, že... A ja si povedám, to je vtipné, ne? Špičia mi trčky je... Napíšte nám, či to bolo vtipné. Či vám padali slzy, alebo nie. No, či vám stála vyplný. Super. Marek niečo včera zrovna si povedal, že si povedal nejaký vtip a ja som sa jediná tuším zasmiala, alebo to ostatní nepočuli a Marek, že rozosmial som Sáru, že super. Áno. No. Inak ako, my máme dosť svojský humor inak, podľa mňa, nie? Ako sa, alebo koľko máme času povedať? Minúta 18. Že my máme povedať dosť svojský humor, nie? Taký... A keď ho vieme nejako rozanalyzovať, na čom je založený? Ty prďo. Tak bude to také, že doslovnizmy? Áno. Že... My sme prví predstavitelia doslovnizmu na Slovensku. Áno. Na svete. Aj v strednej Európe a širokom okolí. To takto povedať.
No, takto, aby ste vedeli, že čo je to doslovnizmus. Keď sme mali ešte s predchádzajúcou kapelou Hidden Road takú pieseň, že online show s rezervou, tak tam bol v texte, že berte nás s rezervou, alebo niečo v tom zmysle. A na kamere, na obraze som bol vlastne ja s rezervou od auta, s kľúčom na výmenu kolesa a spieval som, že berte nás s rezervou. A to je doslovnizmus. Mm-hmm. No, a niekedy, keď je to zle použité, tak je to vlastne trápne, ale niekedy je to vtipné. A... Čo na srdci, to na jazyku, to na obraze, to všade. Áno. Potom ten štýl, keď sme pri tom, tak presne hrá so slovami, podľa mňa, taká, také slovné hráčky. Že to je... náš humor je špecificky tým, že to je, že hocičo s hocičím, nie? Mm-hmm. Že on není podľa mňa úplne... Absurdné spojitosti. Že niečo je úplne jasné, presne dvojkilometrový jeleň. A to je niečo, že úplne jasné, ale ty to vysvetlíš na tom úplne, som sa zasmiala inak, úplne, keď sa to videla. Ale že vysvetlíš niečo, čo je každému... Či kokos, a už je koniec. Tak nič. No skrátka, čo je každému jasné, my poňmeme z úplne inej stránky, ako sa na to nikdy nikto nepozrel. A vtedy aj Sára je niekedy, že chalani. Ale čo vy, naši fanúšikovia, máte spoločný humor? Mm. Napíšte nám, ktorý je ten váš. Akože všetci fanúšikovia. Áno, všetci. Takzvaný fanúšikovský SHV humor. Dajte vedieť. A dajte vedieť, či sa vám páči ten náš humor. No. A čo sa vám na to páči? A keby nie, tak čo by sme mali robiť viac? Nie, normálne napíšte, čo cítite. Hej, čaute. Čaute.